Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel od série Bakata slovenský. Vďaka tejto sérii konečne pochopíte, ako JavaScript je čítaný počítačom. Čaká nás kapitola, kde sa budeme venovať lokálnym premenným. Tie lokálne premenné existujú v rámci funkcií. Keď voláme funkciu, tak vždy sa vytvorí nový frame a tam sa vyskytujú tie lokálne premenné. Čaká nás prvé cvičenie v tejto kapitole. Na riadku 1 si vytvárame, deklarujeme premennú štvorec, mocnina, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Tak vytvoríme najskôr túto funkciu. Definícia začína na riadku 1. Premenná štvorec. Hodnotou je referencia na tú funkciu. Preskakujeme až na riadok 4, kde deklarujeme premennú zvýšený inkrementovaný štvorec, inkrementovaná mocnina. Hodnotou tejto premennej je opäť referencia na funkciu. Funkcia začína na riadku 4. Môžeme vytvoriť aj tú premennú. Inkrementovaný štvorec, inkrementovaná mocnina. Musíme tam pridať referenciu na tú funkciu a sme na riadku 9. Kde by sme chceli deklarovať premennú z, ale ešte nevieme, čo bude hodnotou tej premennej. Tak tú hodnotu si musíme najskôr získať. Tak ideme volať funkciu. Do zásobníka volaní si uložíme riadok 9. Sem sa chceme vrátiť. Keď sa volá funkcia, vytvára sa frame. Volám funkciu inkrementovaný štvorec, inkrementovaná mocnina, tam je argument x, tam je parameter x. Keď definujeme funkciu, tak hovoríme o parametroch a keď voláme funkciu, hovoríme o argumentoch. Často to zamieňa, ale takto je to presne. Takže hodnotou bude primitívna číselná hodnota 2. Môžeme teda prejsť do toho tela. V tom tele by sme chceli deklarovať premennú x, x mocnina, to bude vlastne druhá mocnina, ale opäť nevieme hodnotu, tak najskôr musíme zavolať túto funkciu. Do zásobníka si uložíme návratový riadok, chceme sa vrátiť na riadok 5. Opäť si musíme vytvoriť zásobník, nie zásobník, ale frame. Tak voláme tú funkciu square. Tu máme parameter x, takže premenná x. A voláme tú funkciu s hodnotou x, čo je dvojka. Takže primitívna číselná hodnota 2. Všetko máme pripravené na to, aby sme tú druhú mocninu mohli vrátiť. Vraciame hodnotu x krát x, čiže 2 krát 2, čo je 4. Takže už nepotrebujeme frame, tak ho zničíme. Tú hodnotu 4 vrátime na riadok 5. 5 vyberáme zo zásobníka volaní. Takže sme na riadku 5. Tak už tú premennú druhá mocnina x môžeme vytvoriť. Je 18 hodín. A môžeme do nej vložiť tú návratovú hodnotu, čo bola 4. Dostávame sa na riadok 6, kde aj z tejto funkcie vrátime tú druhú mocninu zvýšenú o jednotku.
Takže frame môžeme zrušiť, vrátime 5. Frame teda rušíme. Ideme na riadok 9. 9 vyberáme zo zásobníka. A sme späť na riadku 9, kde už si môžeme dovoliť deklarovať tú premennú z, pretože vieme, že hodnotou je číslo 5. Primitívna číselná hodnota 5.